Nestrašne zle, ale ja asi zamdlím. Pán oče náš, to zvládnete. Ste predsa bojovník. Nebojte sa, dobre to dopadne. Ale dobre to už stačí. Ja neumieram, to tento. Minule sme tu mali jedno dievčatko. Utekali jej obidve očička. A ľudia aj do týždňa vyzbierali 10 000. Ale ja neškúlim, ja som ťažko chorý človek. Ja sa obávam, že nezvládnem tento tlak. Nebude to dlho. Dáme srdcervúci rozhovor. Príde aj doktor Fisherman, no. Nebojte sa, do týždňa máte na operáciu. Len pokoj. Dovtedy to prežite. Moment. Lukáš, ja ti to skúsim pripnúť, dobre? Toto nám bol čert do žena. Pane Bože, ako toto zastaviť? Kde je ten antikrist, kde ho zahuším? Emil, ja ti to všetko vysvetlím. Nič mi nevysvetľuj, hovor, kde je. Ale Jergoša to nemôže, leď cez moju mŕtvolu. Jerguš ma nezaujíma, ani tvoja mŕtvola. Kde je? Koho hľadáte? Bohuša! Tade. Hej, Emilko, počkaj, nech sa vydýchne. Kde je ten antikrist? Emilko, ja za nič nemôžem, prisám. Ty chrapu. Ale to čo robíš, Emilko, daj mu pokoj. Nechaj ho to na dobro. Ja zbijem, potom aj zabijem, nahlasím to. Poci, prosím ťa. Ste v poriadku, pán očenáš? Trafil mi hlavu. Je to v poriadku, zatiaľ stále žije. Žije, dobre. Ale ty už žiť nebudeš. Vy ste vlastne kto? Prečo nám rušíte vysielanie? Čo? A to je zas čo? To poznám! To je požiar! To je požiar! Horí! Horí! Všetci to opustite miesto! Všetci rýchlo prečo nebo preč!